Yes, oni sa určite rozišli. Teraz je moja chvíľka. Poslala do riti toho darebáka a Miško zaboduje. No čo sa stalo? Poď mi povedať. To čo mám s tým robiť? Vyhodili nás zase z bytu. Fero neplatil nájom. Nemôžeme ísť na nejaký čas k tebe? Na pár týždňov, mesiacov, rok, 2? Tak to snad nemyslíš vážne? Tak ja si myslím, že konečne mi chceš ísť dať šancu a ty zasa toto spustíš? No robíš si tu so mňa iba nejakého pacholíka blbého. Toto ja už nemám na toto nervy ani náladu. Skončil som. A dosť. Au, krucinál. Nechoď. Vieš, že si môj jediný kamarát. Najlepší. Čo budem bez teba robiť s tým Ferom? Na ulici. Jaj, konečne som sa preniesol cez tú Sáru. Môj život je úplne o niečom inom. Čaká ma nové rande, nová žena, nová budúcnosť. Dúfam, že bude vyzerať jak na fotkách. A do prdele. Ahoj, ty si ten malý Miško 1, 2, 3? Ja som Syfiliska, teší ma. Ja som Miško. Vyzeráš trošku inak, jak na fotkách, no. A tak vyzeráš mi, že si milá baba. A tak vieš, akože ja som aj veštica niekedy, ale to iba tak známym, lebo neznámy tým moc neverím. Preto som aj už dlho sama, už asi 10 rokov. A predtým som vlastne bývalého nakazila syfilisom a preto mi ostala taká prezývka, ale už som zdravá, takže môžeme ísť na to. Zlatá Sára, tá ma síce využívala, ale táto vyzerá, ako keby robila ľahkú devu kamionistom. Potom to sa bude musieť vykúpať v svetenej vode. Si fakt veľmi milá baba. Počkaj, niekto mi volá. Čo je, čo chceš? Miško, ja viem, prepáč, že som ťa sklamala už veľakrát, ale ty si jediný, na koho sa môžem spoľahnúť. Ja som celý deň nejedla, som na ulici, zima mi je. Prídeš, prosím. Ja som teraz na rande, ja nemôžem. No, vieš čo. No dobre teda, dobre, letím. Čo sa stalo? Snad nemusíš odísť. To som až taká príťažlivá pre teba. Ale vieš čo, ja som to vedela. Ja som to videla takto našu budúcnosť, že toto bude krátke a rýchle, ale ešte sa stretneme niekedy určite. Vieš čo, ja musím rýchlo utekať, akože si fakt super baba, dal by som ti 10 z 10, si fakt šupa a budem si to vyčítať, že som ťa musel tu takto nechať, ale susedová mačka vytopila susedov ďalších, takže musím to tam ísť riešiť. Ahoj. No, tak čau. Ja som vedela, že mám pritvrdiť, mala som sa hneď s ním začať boskávať. No čau, ďakujem, že si prišiel, zachránil si ma. Jaj, Sárinka, som na teba veľmi hrdý, že si konečne dostala rozum a že si ho už poslala kade ľahšie. Ty si zaslúžiš niekoho, fakt, kto si ťa váži, kto proste si pre neho celý svet. Niekto ako ja. Ja viem, máš pravdu. Ne všetci sú takí ako ty, normálni. Takých je veľmi málo. Ne ako ten môj Fero, ten ma stále klame. Ale so všetkým už je koniec, už mu neverím. No čo by si dala? Kam ideme? Všetko ti kúpim, čo budeš len chcieť. Počkaj, stoj, veď čakáme ešte na Fera, on sa zdržal, mal nejaké vybavovačky v herni. Čo? Do pekla, Ježišku, na krížku. No servus, môj teplý brat. Díky, že si došiel po nás. Mal som nejaké vybavovačky, tuto teraz v herni. Aj, mašiny zasa nedávali. Zle to je nastavené. Prídem neskôr, nevadí. Čo? Však ja nejsom teplý. Ja, ty nejsi teplý? Ja, však ale túto Sandra hovorila, že si teplý. Nevadí. A tak budem vedieť už. Máš aspoň peniaze, keď chceš ísť jesť? Čo, ty si už úplne drbnutý? Však teraz som ti hovoril, že som bol v herni a stroje nedávali. Drobné nemám a veľké sa mi nechcú rozmieňať. Však založíš nás, ne? A čo teda chcete? Vieš čo, 5 veľkých menúčiek mi zober. A vieš čo, zober rovno 6-7, aj tu pre Sandru a pre teba tiež, však nažerete sa obidvaja. Ja sorry, ty si vlastne Sára, nevadí. Tak 6-7 zober.
Prosím ťa, jedz tak, aby si mi to tu nezašpinil. Aj, sorry bro. Čakaj, čo si fajnový? Hovoril som, že si buzíček, však trošku masci nezaškodí, ne?